Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes sa pozrieme na to, ako moriť cesnak pred výsadbou. Klasický prostriedok na morenie cesnaku je súľka K. Pred výsadbou cesnaku je lepšie ako namoríte. Morením cesnak chránite hlavne pred plesňami a parazitmi, ako je vlnovník cesnakový a háďatko. Morí sa 4% roztokom súľky s vodou. Ukážeme si, ako vyrobíme toto moridlo. Na liter vody potrebujete 40 ml súľky. V mojom prípade idem s polovičnou dávkou. Do odmerky si nalejem 20 ml súľky a vlejem to do pol litra vody. Roztok dôkladne potom premiešame. Moridlo máme prichystané, musíme si prichystať ešte sadbu. Rozoberieme si hlavičky na jednotlivé strúčiky. Prichystáme si nejakú nádobku, v ktorej budeme moriť. Strúčiky nahádžeme do tejto nádobky. Ak máme všetok cesnak v nádobke, zalejeme ho týmto pripraveným moridlom. A dôkladne ho ešte premiešame. Strúčiky v tomto roztoku necháme relaxovať po dobu 6 až 12 hodín. A následne cesnak vysadíme do záhrady. Ak však nebudeme vysádzať, je potrebné cesnak ešte osušiť. Ďalším spôsobom na morenie je kuchynská soľ. Ja som osobne tento spôsob ešte nevyužíval, preto na skúšku moríme iba 2 hlavičky. Hlavičky zase rozoberieme na mesiačiky a vložíme do nádobky, v ktorej budeme moriť. Pripravíme si moridlo z vody a kuchynskej soli. Dávame polovičku polievkovej lyžice. Roztok dôkladne premiešame a necháme soľ rozpustiť. Pripravenou zmesou zalejeme nachystaný cesnak. Cesnak v tomto roztoku necháme odpočívať nejakú polhodinu. Cesnak potom zlejeme z vody a dáme ho osušiť. Tí, čo sledujete moje videá, viete, že tieto nádobky som objednával z AliExpressu. Sú na miešanie farby alebo na prípravu farby na striekanie. Aj to sítko, ktoré je vnútri v lieviku, je na filtrovanie farby, aby sa vám nezapchala striekacia pištol. Využite, vidíte, je aj na prefiltrovanie roztoku od cesnaku. Cesnak si vysypeme do nádobky, na dno ktorej dáme papierové utierky, aby sme sa zbavili prebytočnej vlhkosti ešte. Tento istý postup zopakujeme aj pri roztoku so súľkou. V tomto videu sme si ukázali, ako cesnak namoriť. V ďalšom videu si ukážeme, ako pripraviť záhon na výsadbu tohto cesnaku. Sledujte aj ďalšie moje videá. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Ahojte pri sledovaní ďalšieho môjho videa.